Už by to chcelo aj trochu otvoriť tie kaderníctva. Alebo že by som to zobral do vlastných rúk. Napríklad ja sa viem ostrihať sám. Na začiatok by som chcel povedať, aby to bolo pochopené, že ja som komik. Robím vtipy. Hovorím to preto, pretože dnes bude video o tebe, Igor, a tvoj kamarát, s ktorým ste dostali pri narodení asi tú istú základnú mentálnu výbavu, Boris, sa trošku nahneval asi na moje predchádzajúce video a už mi hrozil s nejakým trestným oznámením. Tak vám chcem len vysvetliť, že toto je humor a pokiaľ vám napadne podať nejaké trestné oznámenie, tak prosím, spravte to, to bola skvelá reklama. Vieš, ak by mi to zdvihlo čísla, prosím. Začali ma. Igor, ja som vedel, že bude zle, už keď som pred voľbami videl, ako ti rastú preferencie. Ja som vedel, že ty nie si ten správny človek, ale ľudia ti verili, mali očakávania. Ty si vlastne bol taký cyberpunk. Hej, všetci predtým boli, že boha, to bude jeba, keď sa tam dostane, to bude jeba. No a prišiel si tam a zrazu, to je nejaký ojeb, nie? Ty si podľa mňa ani nečakal, že vyhráš. Teba sa potom ľudia pýtali, že hej Igor, fakt naozaj skvelé, ale teraz mi povedz, aký je ďalší plán. A ty že vy to myslíte vážne. Ty si podľa mňa asi čakal, že si sadneš na nejaký trón a o všetkom budeš rozhodovať týmto štýlom. A ty sa ani nesnažíš zlepšiť, keď ti hovorili, že Igor, mal by si sa naučiť rozprávať ako štátnik. Sú na to normálne takí tréneri a kouči, ktorí ťa naučia, ako narábať s hlasom a so slovami, tak ty ne. Ľudia ma majú radi takého, aký som, ja sa nebudem pretvarovať, ja som jeden z ľudí. Ne. No, vieš čo, podľa mňa ľudia začali zisťovať, aký naozaj si a podľa týchto vecí to nevyzerá, že ťa chcú takého, aký si. To ako keby prváček išiel do školy a povie, ne, ja sa nebudem učiť čítať a písať, mňa mali v školke radi takého, aký som, ja sa tu nebudem pretvarovať a hrať na nejakého intelektuála. Igor, ty padáš rýchlo na samé dno, kde už ťa očakáva aj Rado Procházka a má nachystanú pre teba záchrannú sieť. Ja viem, že ty sa snažíš vyzerať skromno, že sa snažíš vyzerať ako jeden z ľudu, ale občas sa musíš správať ako premiér a štátnik. Ty si nemôžeš dovoliť, že za tebou príde veľvyslanec a ty si oblečený tak, ako si oblečený. V tých Číňan kamo, tvoja žena má milióny, sám to hovoríš a ona ťa nechá ísť takto pred verejnosť hen takých Číňankách? Si normálny, veď ten veľvyslanec sa musí cítiť, že prišiel za premiérom a nie, že prišiel na hodinu flauty. Poviem ti úprimne, tvoje vládnutie je hrozné. Je hrozné sa na to pozerať. Toto, keby mohol vidieť Ivan Hrozný, tak povie, kurva, to je hrozné. Si hrozný a neschopný líder. Ty skôr objavíš Atlantídu ako svoje vodcovské schopnosti. Ty keby si mal viesť nejakú expedíciu na Everest, kámo, tí ľudia zomrú ešte v šatni. Ale ty si to nepriznáš, pretože tvoje ego je obrovské. Oproti tvojmu egu je Everest jak Mazurekov jebak na čele. Máme zlé, veľmi veľmi zlé čísla. Ale máme tvrdý lockdown. Lenže čo? Lenže on nefunguje. Pretože ľudia ti na to jebú, lebo ty nemáš žiadny rešpekt. Ty by si bol neschopný ako diktátor. Ty keby si toto mal na starosti za socializmu, tak 3/4 krajiny ti proste utečie preč a ty s tým nič nenarobíš, lebo si to nevieš proste vymáhať. Tu by ti ľudia utekali častejšie jak z temných kecov. Ty sprísňuješ opatrenia a lockdown a ja sa pozriem von a mám pocit, že sa všetko rozvoľňuje. Ty keby si bol líder v Severnej Kórei, tak by sa to tam po pár mesiacoch tak rozvoľnilo, že pred svetom by zrazu Južná Kórea vyzerala ako tá jebnutá. Ty ľuďom len spôsobuješ stres. Všetci sú nasraní, všetci majú vysoký tlak. Keby v našej krajine žil Dalaj Lama, tak 3-krát do dňa vyzerá takto. Za ten celý jeden rok, ktorý vládneš, ani Colin Kaepernick a Black Lives Matter, bro, neboli tak často na kolenách ako tvoja vláda. Po roku tvojej vlády je Slovensko, že... Si v pořádku? Nejsem. Som totiž pekne rozmrdaný. Ty si podľa mňa ani neočakával, že sa niečo v tejto pozícii od teba bude očakávať. Igor, mal by si sa správať ako diplomat a človek, ktorý je nad vecou. Ty si teraz štátnik a musíš pôsobiť ako človek, ktorý vie, čo robí. Ja, ty to myslíš vážne? Keby si mal aspoň niekoho, kto ti radí alebo píše tie statusy, to je hrozné. To je,
Tie tvoje statusy sú ešte otravnejšie ako instagramové príspevky o CBD oleji. Rozmýšľaš ty vôbec aspoň chvíľku predtým, než niečo zo seba vypustíš? Lebo to sú také jeby, že to dokonca aj Bukovský so svojím nadprirodzeným metabolizmom nedokáže stráviť. Inak takto nejako si predstavujem Sulika, keby bol len na orechoch a semiačkách. A vidíš, čo si spravil? Vidíš, čo si mi spravil? Že keď Bukovský povie, že by si nemal byť premiér, tak ja s ním súhlasím. Vieš, ako zle sa cítim, keď si to uvedomím. Vieš, ako nečisto sa cítim, že ja s Bukovským niečom súhlasím. Ale zase nemal by som byť na seba tak prísny, pretože všetci vieme, že by si mali proste preč. Za takúto vec by sa dokonca postavili aj Marika s Bekimom. To je tak jasná vec. Pozri sa, nepomohlo celoplošné testovanie, teraz si všetky svoje sily a energiu a nádeje vložil do Sputniku a pritom riešenie je úplne jednoduché. Stačí nám proste obyčajná modlitba. Vidíš, to nie je len o to, že na teba sa nemôžeme spoľahnúť. Ty si sa ešte aj obklopil ľuďmi, ktorí sú chorí. To sú ľudia, ktorí keby mali voľnú ruku, že si môžu urobiť čo chcú, tak oni sú schopní tu zaviesť nejaký antimasturbačný krúžok na penis. Možno sa pýta, že na čo by im to bolo. No na kokot. Takže Kolár by si to potom mohol dať pekne celé na seba. A najlepšie na tom je, že ty si schopný ísť pred kamery a so všetkou vážnosťou povedať, že vlastne vedci sú čuráci, lebo dal som im možnosť niečo s tým urobiť. No a po tých týždňoch to vyzerá, že s tým nič neurobil a že keď som to mal v rukách ja, tak to tu bolo oveľa lepšie. A tí vedci sa na teba pozerajú, že ja on to myslím vážne. Vieš, ty furt rozprávaš o ľuďom, ktorí ťa kritizujú a ktorí s tebou nesúhlasia, že asi tu chcú mať toho Fica a tú mafiu. Ty sa furt tváriš a kreslíš to, ako keby to bolo len všetko také čierno-biele. Každý, kto robí a myslí trochu inak ako ty, tak tu chce podľa teba mať Fica a mafiu. Ale ja ti poviem, že podľa mňa všetko nasvedčuje tomu, podľa toho, čo hovoríš a čo robíš, že to ty si ten, kto ich tu chce mať naspäť. Všimol si si tú moju takú pomalšiu kadenciu? To som sa naučil z videí Igora Bukovského. A jeho 30-minútové videá by kľudne mohli mať aj 3 minúty, keby trochu zrýchlil. Pozri sa, môžeš urobiť čokoľvek, ale ako by povedal klasik, ale ten vírus tu bude.